napíval si slušť a ty si tam pri tom tomu napíle. Hej. Tam si tam zostával. S kamarátom, hej. A potom si prišiel do na mieste. Bude iba tak, prišiel tam pohľad. Ešte predtým som bol, lebo sused prechádzal cez Tisovec. Tak sme sa tam stretli na námestí. Máš kombíka, nie? Mám trojdorový. Ročník. 2003. Pomerne nový. Ale cenu si to riadne prišiel. Ale je manuál, nie automál. Ja mám automál. To je 2,7. 2 liter. Gumy tam, tie trojky máš? Klasické. Ne? Tam dám upravovať, podvihoval si to. Tie gudriče mám, tam dvojky. A protektory. A podvihoval si to, tam vyhnutý opäť centy. Tu zavierky, predok, zadok, navíjač. A svetla som dal pred rokom.